No to som rada, že deti čakajú na pokračovania mojich kníh. Ja to nechávam na takej intuícii a možno povedať aj na náhode. Keď ma čosi osloví a dostatočne to vo mne dlho ostane, tak sa potom začnem venovať aj ďalšiemu dielu. Tak to bolo aj v prípade Strateného zajka, ktorý bude mať čo chvíľa pokračovanie. Stratený zajko v New Yorku tentokrát. A musím povedať, že aj tí Betka a Cyril, ktorí mali Tajný cirkus a potom Kráľovskí agenti, sa možno dočkajú pokračovania, pretože to vo mne čoraz viac rezonuje a začínam tak uvažovať nad nejakou takou novou zápletkou. S audioknihami je to trošku také od prípadu k prípadu, pretože každá je iná a každá vyžaduje nejakú inú polohu hlasu. Niekedy to určí za mňa vydavateľstvo, niekedy vyberám tých hercov sama a niekedy ma to aj veľmi krásne pozitívne prekvapí, ako v prípade pána Landla, ktorý načítal Kráľovských agentov. Vždy je to pre mňa také prekvapenie a zároveň aj radosť počuť tú rozprávku, ten svoj príbeh načítaný nejakým hercom. Ako kedy. Niekedy ma osloví čosi, ako napríklad som videla Strateného plyšového zajka na Islande a už som sa tak začala pohrávať s myšlienkou, že to by chcelo pokračovanie. Takisto ako keď som raz bola v Paríži a ten hotel mi prišiel taký záhadný a tí zamestnanci už sa mi začali tak pred obraz ich tvoriť, ako sa premieňajú na nejakých cirkusantov. Tak asi takto je, takto funguje vlastne detská fantázia, takto funguje aj fantázia rozprávkára, pretože ten rozprávkár je stále v nejakom väčšom či menšom takým dieťaťom, ktoré si zanechalo svoju mieru fantázie prirodzenej. Ilustrátor, to je otázka podobná ako s tým hercom, ktorý načítava audioknihy. Je to otázka aj na vydavateľstvo, na takú konzultáciu a na to, aký je ten príbeh, aký má charakter, čo by sa k nemu hodilo. Ja som veľmi spokojná so svojimi ilustrátormi. Ku Kráľovským agentom sa fantasticky hodili ilustrácie, takisto ako Ľuboslav Pálo teraz Zvieratka pekne ilustroval, Adelka Režna výborne znova sa ujala pokračovania Strateného zajka, ako aj Balok Ďuro sa krásne ujal Kráľovských agentov.